Zdravím všetkých, je tu Vladu Platos a ještě raz zdravím všetkých, tu Vladu Platos, máme tu ďalšie fantastické pokračování série Overwatch. Jsme v skupinke s Deslim, Masno Pečivo a Jolu tu Pikachu, definitivně props za dobré mená. A máme nový update pre samotný Overwatch. Keď si všimnete, nemůžem si vybrať už týchto hrdinov, pretože si ich niekto zobral. Čo je celkom zaujímavé. Neviem, či nehráme ranked. Možno hráme, nie som si istý. A taktiež sme na novej mape a útočíme. Dám si Tracera. Desli má nový skin. Celkom fajný. Oho, aké kladivo. And you are looking as lovely as ever. Viděl jsem videa na tuto mapu, neviděl jsem ale ještě, nebyl jsem na něj a nehrál jsem ju. To je Mumbani vzadu? Masno pečivo je z Kroatia. Vůbec nevím, kam mám ísť, ani kade. Je tu milión všelijakých prechodov. Čo tu stojí? Ale musíme prebehnúť aj to. Hop. Oši, ale ich tam je veľa. Oši, späť. A preč? Je po mne. Kurník aj s pascou. Takže tam je ten vyrážač dverí. Skúsme to obehnúť. Tady je to nejak race, hentade? Čiže všetci musíme ísť tými hlavnými dverami. Niekto po mne strieľa. Musíme to si prebehnúť. Wow! Rýchlo preč! Oh shit. Haló? Wow, ale ich tam je veľa. Preč! Rýchlo preč! Na, podržuj to. Kde? Kde už tvára? Okej. Neviem, či to nebol bot, alebo čo? Joj, do tej kule som mu rovno behol. Obetoval som za predesilího. O, počkaj. Je. Hodinky. Tyto sú cool. Budeme pomôcť našim. Sa pozrieť, čo je tady to hore. Tu mal byť prechod. Tam to máme dotlačiť, to je vlastne sem. A oni by mali vychádzať odtiaľ to odniekal. Ups. Zdajem tu milión prechodov, ale pekne to urobené. Preč? Dobre. Ups! To bol náš. Skúsme ani skočiť z vrchu. Fuck! Dopredu! Nemal som nabité. Moc damage to nerobíme. Mali by sme skôr
prepnú sa niečo, čo dáva väčší damage. A to bude Hanzo. Kaj sa tam dostane najbližšie? Tady je to. Do prdy som vedel, že to použije. Nemôžeme sa ani jeden trafiť, a teraz ma dalo. Nespí. Zostal som ho? Ne. Pojď sem, tak. Pojď. Jde. Dajte ho dole. Pojď tam, kým vyleze. Tak, pojďme ďalej. To nie dobré. Au. Ale som sme to pohli troška dopredu. Teraz nesem, či som na ranknutom, alebo nie som. Asi nie, že... Neviem. Som v grupe. Jo, ideme, ich musím potlačiť ten payload. Vy sa mohli vybehnúť hore. Jo. My ultimate is almost ready. Stôle prejsť na druhú stranu? Ó, dá! Počkaj, dá si sem hore? Musíme si nájsť tie miestečka. Tam spadla dole. Umrela? Čo stvárajú? Preč. Dobre. Sakra! To bolo tesné. Lekanička. Dobre. Wow! Všetci naši pochcípali. Jo. Len také pre info, keď im píšete a ja hrám, tak asi nebudem môcť odpovedať do prčic. Redeem myself. Čo sme všetci pochcípali? Haló? Asi áno. Nemôžeš ostať na mieste. Au. Ja som sa zobudil. Ešte, nedávam pozor. Ale máme ultimate, takže mohli sme ho použiť. Idú za dverami.
nevyzerá. Zdá sa, že naši to budú teraz tlačiť, tak môžeme použiť ten ultimate, ak tam dobehneme. Ale asi uhne. Ale aspoň odtiaľ dostaneme na chvíľku. Á, nedostal som ho. Ale jeho som dostal. Páčme to, už je to tu, toto je trónna sála. Sakra. Au! Tank ma one-shotol. Presne dal sa. Ale už sme skoro tam, 32 sekúnd ale dokonca. To dotlačíme, to dotlačíme. Musíme sa regrupnúť. Kde to je, kde to je, kde to je, kde to je? To je naše, dobre. Tu je kopec bastionov. Jak to, že ho to nedostalo? Budeme musieť troška pobehnúť shiftom. Nie, behali sme, behali sme! Nie, aha, škoda. Tesne pred vchodom. A tak nová mapa, musím sa to naučiť. To ma skočí. Dáme to Deslimu. A to boli wow, všetci 100, 100, 100, 200, 100, 200. Pekne. Ale tak to nebol teda kompetitív. Kam ma to tam odspalo? Čakaj, uvidíme, či nám to prihodí... body. Nie, neprihodilo? Dobre, tak to nebol kompetitív, ale v normálnom... v normálnej hre dali limit na jedného hrdinu. No to sa mi troška nepáči. Nemôžeme robiť cheesy ako sami Bastion alebo sami Torbjorn. Ah. Come on. OK, tak ideme sa brániť. Budeme sa brániť s... s... máme nejakého healera? Nemáme healera. Dáme si... môžeme buď Mercy alebo Lucia. Dajme si Mercy. Niekto musí healovať. Táto mapa patrí k Reinhardovému rádu. To nie boli templári alebo Crusaders sú tu templári, že templári. Robia teplo. Templári. Templári. A oni tu mali proste základňu, poslaná základňa ľudstva, alebo tak nejak, keď ich omni, títo omnici likvidovali, sami Bastion tu je, vykotený. A toto bola vlastne posledná bitka medzi omnikmi a ľuďmi a oni to vyhrali. Aha, to je vchod. Som tu nestál ináč. Bastion 73, B73. Všetci sú Bčko? Mám tu ešte nejakého vykoteného? Nejaké auto. Nestojte tam. Hentene mŕtvy, bože. Tam nejdem, lebo ma zabijú. Dobre, pohodička. Zadu. Dajte ho dole. Ah.
Ne, všetci mi tu umierajú. Opak, opak. No už je po mne. Počkať. Musíme ísť za nimi rýchlo. Kúhodník, ale na všetkých tam dávajú. No, ešte sa mŕtvi. Oh, fuck! Potom. Okej. Tu sme ich potlačili von? Oh, fuck, nie. Oh, bože, to je sama budova tunak. To sa nedá. Není vôbec výhľad na jednotlivých hrdinov. Hneď rýchlo zabehnú za každú budovu. To sa nedá liečiť pri tom. Skočíme od tiaľto. Kde je? Oh shit. Není dobre, sme na zlom mieste. Ja som mu do toho skočil. Utekaj pred ním. To prčí. O, dal na teda pekne tam všetkých. Máte za sebou Reapera, sakra, zabite ho. No. Som bol skoro hore. Mercy in the high chest. Soldier 76 reporting for duty. Let's get you back out there. Get over here, healer. Keď tým umraje henten a oživíme dvoch, dúfam. Tak. Opak. Vyrazia dvere teraz. Au. Let's get you back out there. Oh shit. I'm here. Zabij ho. No konečne. Oh fuck, dopredu, potrebujem ísť dopredu. Poď sem. Opak, nie. Aaaaaah! Bežal som jak. Hrôza. Fucking sniper!
Aha, dobrá pozícia. Now, where am I needed? Turrets being destroyed. Tam sú všetci. Where does it hurt? Budeme tu za rohom. Nepôjdeme ďalej, lebo to je istá smrť. Do prčí ziče za mnou všetci. Ah, jo. Dneska ještě moc skoro ráno na toto. Nedarí sa mi. Wow! Oh shit, au. Nie, to nie je dobré miesto. A zvoní mi telefon. Let's get you back out there. Bacha, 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 bacha. Dobrá, to může takto. Koľko našich pochcípali dvaja? Nestihnem už obnoviť, že? Možno teraz dvoch by som mohol dať, počkať? Ne, tak jedného. Nevadí. A to si nechýl. Pekne, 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 držme to, držme to. Koľko ešte? Ježiš, ešte minútu 54 to nedáme. Let's get you back out there. Všetci pochcípali. Hoši. Catching you up. Everyone heal up. My ultimate is charged. I have spotted the enemy. Nemôžem ísť moc dopredu, sniper ma trafí. To není dobré, to není dobré. Do prčíc aj s oným. Nedarí sa mi absolútne. Ja tam stojím jak blbec, zrovna do toho, do tej altiny. Koľko mám ešte? 79%, kým môžem zase zobudiť všetkých. Nie! Behol som zrovna do toho. Chci ho čaržnúť a ja do toho krásne, jak taká mucha. 30 sekúnd, ale to možno, že dáme ešte. Dobre, máme ultimate, on teraz neumreť. Oh, fuck, je po nás. Rýchlo preč, rýchlo preč. Nevadí, zobudíme ho. Tak. Máme 10 sekúnd, to ešte stihneme. To dáme, to dáme, to dáme. Zbavte sa to prejsra, zasra jeho, tak. Už mi ja trochu. Dali sme to. Victory! Pekne, pekne. To je proti tým 100-200-kovým, hej. Hele, ja som dal. Asi dvoch iba.
OK, ideme znovu. Útočíme, tentokrát si dáme, ale soldier. Kto mi to volá, Lukáš sa? Dnes vám bude doručený balík medzi 11 a 13. OK, 11 a 13, koľko je hodín? 9.26 ráno. OK. Tak, toto si tu vybavíme. Či dám lootbox? Mám lootbox? Neviem. Keď by je lootbox, toto dáme ešte túto jednu hru. Potom to ukončíme. Za to, že všetko máme furt na tejto mape. Asi to je custom game, alebo do čoho som to spadol. A potom pozrieme, či máme lootbox a ja sa pôjdem naraňajkovať. Attack commences in 30 seconds. Waga kokoro. Meikyo shisui. Čo toto? Stadgard. No, OK. Gebir Xin Fanteri Batalion. Nejaký batalion. Greetings. Hey. Omnik, artillery, chápem? Omnik, infanterii, tiež chápem. No pekne. Poďme úplne z boku. Ty klasu, tady je sra! Je. Čo je ten blbec? Ale nedostal ma. Okej, poďme tady to. Výborne, Tracer je dole. Tu je ďalší Tracer, aho. Nie, kde to je? Au, preč. Práve som kúkol, že kto to umrel. A niekto ma, zastrelil som sa na chvíľku, zastrelil ma kto, Hanzo. Čím? Áááá, no pekne. No rest for the weary. Musíme si pohnúť. Niekde tu hore. Čo je, jak to nemôžem trafiť? Strašný spread tu je na tom. Opak. Ten nás tam vykosil všetky. Keby mu nedala ten boost Anna, tak by som ho dal dole. Škoda. Desil píše na to, že sa tu zle healuje z Mercy. Dobre, poďme z druhej strany. Juj, túto blbosť neznášam. Kde je? Tam je. Escort the payload. The payload and I boom as one.
Tam bylo Mercy, teda Tracer. Nesil jsem tohle předtím jako... Kdy jsem? To už jsem věděl, ale jsem to minul iba na mě. No, odrazí ho, dobré. Tlačíme to naši? Neplačíme to. Pome. Ja tu nás z vrchu to ide. Musíme sa držať za týmto baranidlom. Hello. Nie. Au. Ja žijem. Oh fuck. No pome. Dobre. Tlačíme. Zatuchnem to sem, aby to si šlo s tým. Držme se za tým. Dobre, nič. Opak. Ještě musím dát heal a elimination, aby som mal 2, 4 VC tým medaily. Sakra. Tracer je čo za level? 167. No, ten čudujem. Mission ain't over yet. Musím, na Tracera, keď hľadíte za Soldiera, musíte dať rýchlo healovanie a trafiť ju raketou. Dostá bublina. Krupníme sa. I've got you in my sights. No! Prostý Tracer. I've got you in my sights. To som v takej dobrej pozícii. Koľko máme? Minúta 39. Fú, to nedáme. Musíme to zmeniť troška. No, to by mohol byť celkom Reaper dobrý ináč. Je tu fakt, že milión možných možností, kam sa teleportovať a tak. A som to nechcel, chcel som ísť vyššie. Už som bol pri tej lekárničke, bože. Nedarí sa mi dneska, moc skoro je. Mal som si dať shift, jo. Na to som zabudol.
Dotlačili jsme to tam? Ne, ještě kusok. Au, au, au. Máme to, máme to. Super. Oh shit. Dobré, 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 dobré. Tlačme to, tlačme to. Čau. Nikdo dostal. Kde ten? Nikdo dostal? Pekně. No a aspoň jednou jsme dostali. Ten mám zamerané pekně. Tesne, tesne, možno to dotiahneme. 50 sekúnd, ale asi nám všetci pomreli. Definitívne máme troch mŕtvych. Tesne som ju dal, tesne! Oh, fuck. To je mŕtvy. Nie, ja som mŕtvy. Preč, preč! Čo? Odkiaľ ide? Nestihli sme to, škoda. Ale dobrá mapa, páči sa mi. Tak tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám toto videa, tieto videa z novej mapy páčili. Uvidíme sa neskôr. Majte sa! Justice reigns from above.